Centrum voľného času organizovalo uplynulý týždeň letný prímestský tábor, kde pripravilo pre deti nové zaujímavé programy. Výhodou denných táborov je fakt, že deti majú počas dňa program a sú pod kontrolou a večer ich máte doma. Tento rok do letného tábora v centre voľného času chodilo približne 30 detí. V tomto tábore sme si vymysleli rôzne hry, bohužiaľ počasie nám trošku zauradovalo, stále sme mali dažďu a tak sme väčšinou robili hry, ktoré boli v interiéri, respektíve v telocvični. Robili sme okrem iných vecí Formulu 1, Maxi Človko, to boli asi také najzaujímavejšie hry. Robili sme predovšetkým súťaže v družstvách a tie sa deťom veľmi páčia, takže si myslím, že sa nám to podarilo. Aj keď sa im počasie celkom nevydarilo, predsa len stihli začiatkom týždňa na celodenný výlet. Boli sme na výlete v Bratislave, v Detskom múzeu. Bola tam výstava Vzdialený a predsa blízky, ktorá je o rôznych kultúrach žijúcich vo svete. Boli sme ešte v Bratislave, cestovali sme vlakom do Bratislavy, tam sme išli do múzea. Páčilo sa mi to strašne veľmi. Strašne dobre. A včera sme boli aj v Bratislave cestovať vlakom, sme boli v Detskom múzeu. V stredu si deti vyskúšali, čo je jóga, a keďže sú od prírody zvedavé a otvorené novým skúsenostiam, profesionálna cvičiteľka ich nemusela dlho presviečať a deti o chvíľu prekonávali sami seba. Vplyv detskej jógy alebo vplyv jógy na vývoj a zdravie dieťaťa je veľmi pozitívny, nakoľko harmonicky rozvíja schopnosť preciťovať svoj vlastný dých, čo má vplyv na celkovú psychiku, harmóniu celého tela, naťahuje svaly, šľachy, uvoľňuje chrbticu, uvoľňuje veľké kĺby, a keďže deti sú vo vývojovom období, rastú, tak vlastne všetky tieto asany, cvičenia, ktoré sa prevádzajú, a pranayama, dýchové cvičenia, v súlade pôsobia tak, alebo spolu pôsobia tak na telo dieťaťa, že sa telo dieťaťa harmonicky rozvíja. Vo štvrtok mali ísť deti ráno na kúpalisko a neskôr si na obed opiec na ohni špekáčik. Počasie im však plány prekazilo, napriek tomu sa všetci dobre zabávali. Dneska sme boli telocviční, sme sa zabávali, sme robili tímové hry. Dneska sme boli telocviční a hrali sme tímové práce. Špekáčiky si nakoniec tiež neopekali, tie im v táborovej kuchyni pripravili pani kuchárky. Chutili však rovnako dobre, až sa im, ako sa hovorí, robili hrče za ušami. Ani sme sa nečudovali, po toľkom športovaní by vyhľadol každý. Poznal som nových kamarátov, je to Majo, mám ich veľa a dneska sme boli v telocvični a včera sme boli v detskom múzeu. Na tomto tábore som poznal veľa kamarátov a dobrých. Počulo sa mi na tábore a veľmi som sa bavila a chcela by som ísť tu aj na budúce. Letné prímestské tábory organizuje Centrum voľného času každý rok, a tak majú vaše deti šancu znovu o rok prísť do tábora sa zabaviť a nájsť si nových kamarátov.